Aj tvrdí chlapi plakali. Až k slzám ich svojim speváckým výkonom dojal nevidiaci Maroš Bango. Teraz vám ukážeme, čo tento slovenský Andrea Bocelli dokáže. Quando si lontana solo l'orizzonte mancano le parole e io sì lo so che sei con me tu mia luna tu sei qui con me mio sole tu sei qui con me 37 rokov. Takto dlho čakal Maroš Bango na moment, kedy bude môcť ukázať pred celým Slovenskom to, ako vie spievať. Hudba ho chytila za srdce ešte ako malého chlapca. Joj, to bolo veľmi dávno. To bolo, keď som bol malý chlapec. Priznám sa, ako je. Naozaj bolo to tak... Už ako 5-ročný som spieval do mikrofónu v Piešťanoch na Červenej veži. Dali mi tam zaspievať a spieval som pieseň Vysoký jalovec. Ako handicapovanému sa mu v umeleckej branži prebíjalo veľmi ťažko. Aj preto sa vybral na skúsi do ulic susednej Viedne a sníval o tom, že raz bude stáť na ozajstnom pódiu. A to sa mu splnilo aj vďaka manželke Saške. Myslím, že to je tá kombinácia šťastia, driny, talentu, manželovho hlasu, možno trošku aj handicapu, lebo tým sme asi výnimoční. Obaja manželia Bangovci sú nevidiaci, no ako oni sami hovoria, nevidia im len oči. Srdce vidí a cíti všetko. A hudbu najviac. A to, že je to pravda, potvrdzuje aj majstro Peter Dvorský. Ale áno, trošku ma to zobralo. Ja som si tiež som sa pristihol, že niečo ma chladí na líci. Maroš Bango spieva s úžasným srdcom. Ivana Smatanová, televízia Joj.